Každý vín. Chala dostal na pláž, že si kúpi. Do kierovaní žiadne vlasy, len hová. Bez ožebe všetkých piču svojich textov. A jeho kokot bude chcieť každá jedna. Lenže až štieťa na snehu robí tresky. On ho bije rovane hlava do krvi. Medzi dúbami si zapamätal zadol do kutalo. Už nehyšťu asi víš prečo. Kúty nemal, dokazoval odvahu. Ja žil iba v čelku, mal vypracovanú postavu. Zobral fajerku bez hlavy, posačil dosahu. Vyťahnu 200, som už svoju nerobilo. Na čo stával na zase, keď sa vozil po sídlisku, až kým nebyl krv. Rozjebaný na kusy, odozval telo. Presto! Všetci na piču, na piču, na piču, na piču. Na piču, na piču, na piču, na piču. Na piču, na piču, na piču, na piču. Každý vín. Všetci na piču, na piču, na piču, na piču. Na piču, na piču, na piču, na piču. Na piču, na piču, na piču, na piču. Každý vín. Opiči. Kto mi urobil uterák? Priznáte sa, kto mi urobil uterák? Poďme sa utrieť. Máš na piču prístup. Ha? Ja som si ho ujebal, sorry za obvinenie. Starý? Daj 5. Áno, dáme pomalšie tempo? Poď trošku. Je vám teplo? Úplne? Je tu niekto opitý? Je tu niekto nafajčený jak bomba? A má rád niekto ležerné oblečenie? A má rád niekto tepláky? Tak mi pomôžte s refrénom. Všetci ruky hore samozrejme, poďme sa baviť, ne? Je to party! Všetci sú vyšponovaní, smer sa kúka. Odlečí sa budlo medzi kolenami. Nejdem si vodu, vôbec nejsou ciga papuly, chvíle na čele a mám do piči. Na kolami som bol čávo, nemusí chodiť. Tiež opadol peci, čo ťa neučili. Totiž má na sebe tepláky, neznamená, že nemáš love. A sekret formu je úplne mimo. Daj sa do porádku a život ťa buďte menej. Keby bolo na mne zruší predpisy. Trpnuté nohy oblekania, rozjebať sa pohľad. Prečo nemôže byť čo chcem a kam chcem byť chodíva na teplákom, dieme čosi. V reštaurácii kúkajú na čepák. Až keď veľa úvadí prichádza aj ochota more, čo toto je? Čo vám jebe navali? Moje tepláky sa nikdy neviačili. Divný maximálne chodí, vynošec. No ja tým chodím, úplne všade. Moje trendové hadry zvykneme za večer. A nemusí sa tváriť dudávať, tak máme teti. Tepláky, sludočky od písky. Moje tepláky, čo som nevymenie. Mojich teplákov, tam je hodné bajca. Tepláky sú úplne najbát. Tepláky, hoci kedy, hoci kam. Teplákov sa pohoduje. Moje tepláky sú. Keď ti vadia moje tepláky, než piču. Iba fajnové tepláky sú voľné. A držia tvár, kapuca tepla majú decka. A som na nich závislý, jak porodka. Dolo zlaj do kľúča, lebo nesom. Obecne som ako najži, byť som musel nosiť niečo iné. Sem tam na mňu chvále, tepla do toho lepšie plynie. Povinie, moja láska súpravá. Za pravdu káli, čo vie o čo. Keď si kúpiš jedných, tak si kúpiš ďalšie. Je to jak keď chceli mať stále viac a ďalšie. A mám úplne piči, a čak to na to poserám. Iba v čom sa cítim, oblezím na seba. Vyberám dobre, som teplatový král. Sedol si a tobie nohy zvolí sa kontri. Súdiš ma pomaly, zaludili, no tak sa na budúcu sa ma opýtá. Počkaj, mať kerky a heši neznamená nemať rozum. A nosiť tepláky neznamená nosiť vozu. Som uvoľnený človek, keď máš dosť dobrého rozu. Sa bude baviť ďalej, keď schápem. Tepláky sú životný štýl. Moje tepláky, čo by som nevymenil. Mojich teplákov sa mi opálajú. Tepláky sú úplne najbát. Tepláky, hoci kedy, hoci kam. Teplákov sa pohodlne rozpríska. Moje tepláky sú. Keď ti vadia naše tepláky, drž piču a dušu. Jednoduchá otázka, alebo teda úloha. Pojem číslo 3.
tak chcem vidieť bordel, že to plátno sa roztrhá a ten stĺpy popraskajú ten skla, okej? Viete spraviť bordel, Brezno, určite. Keď poviem číslo 3, tak mi to ukážte, prosím. Raz, 2, 3, poď! Starý? Poďme zrýchliť teraz. Ideme rýchlejšie. Viete mi dať hlasnejšie mikrofón, vedúci? Trošku aspoň, sa nemusím trápiť. Jak mulica. Dobre, dáme rýchlejšie tempo? Starý? To bol test toho, či sa viete hýbať aj rýchlo. Popiči si. Starinka. Ideme im to povedať, jak to je? OK. Tak každá dievčina, ktorá sa tu vlní v dave, má doma frajera a aj tak dneska večer niekoho vyfajčí, jak posledná chvíľa, tak preto je venovaná táto skladba. A každý chalán, ktorý má frajerku, ktorá už je keď podvedla, nech zdvihne ruku a ukáže fakera tej kurve vyjebáme. A kurva zostaje kurvou navždy. OK, kto viete refrén, tak si ho poďte s liveou. OK? Poď o to. Počuješ, táto vec je o nej. Vyjebaná kurva, čo je všetky okolo zlodej. Toto je pre teba, ty piča. Toto je pre teba, ty piča. Cepaný chorý, nakazený, prijebaný kokotský ninja. Začína sa tu obyčajne na doma do poriadku. Si dokonala, jaké by to robil hodina. Na sebe to veci spola do mňa hrbuá. Tričku sa pradavky, jaké by bol február. Starý sa nedá nevidieť, legeny sú pár. Tých piča, si jak bezi holubami pál. Tvoje cesty sú aj zadýchané. Každý žalú si vláčka do nich. Povedeť skutočné vlasy voňajú na 3 metre. Tečú mi steny more, potrebuje preples. Vy zlatý ale sa mi strácaš vo vedre. Skočil sa sen, ktorý splňal parametre. Nevadí mať čas, rozoberem vinu. Keď chce mať obeď, má byť za pár minút. Prosím také bežné, že vás s nimi nenávisť. Má to piči, nechce vyjebať len ďalšiu špinu. Veď čakaj, že sa ti rád. Všetci, nemáš dolu všetko. Nechaj sa to na všetko. Ty kurva vyjebaná. Radšej komu pokročil času 2 hodiny ráno. Spolí si bajca v ruke a boli ráno. To už je neskutočne obrovské štádium. Potrebuje podnet, má sa ľudí v tom momente uvidí.
máš vyššie. OK, Brezno, ste tu so mnou ešte stále? Je tu niekto, kto sa teší na album Pirát? Je tu niekto, kto si ho stiahne? Koľko to som vôbec nechcel vedieť. Je tu niekto, kto ho kúpi a podporí to? A teď, pokiaľ nekladete, tak vás cením. Počkaj, napijem sa. Týmto! OK, ste asi tematicky, počkaj Braško, tematicky je to veľmi podobná skladba, ale dajú ju iba štvrtýkrát v živote, tak keď ju poznáte, tak mi s ňou pomôžte, lebo som tupec, tupý a nepamätám si tie veci. Takže starý, ukážme im, čo je vyjebaný hrus. Čo ty hore, Brezno? Hektor, vyjebaný, Krebasto, hrus, vyjebaný pirát, 2014, to vyjažu. Jak máš vyzerať, si vyzerá na internete, no jak vyzeráš, že sa ti to plete. Vyzerá značkové hady, nech si najkrajšie na svete, ale teraz určite piču iba sex. Poviem vám, jak to s vami pičiska schudné, nestačí iba vyzerať, nech úspeješ. Opísaný lakta odračený, nerodných nektov, popraskaná tvrdá koža na pleciach, no. Na pete vo vzťahu len frekbol, čierne ruky na chodbách, aby frajera jeblo. Ďalej, sú tu hnedé zuby štedované, všade už sa nie je žltý zubný ďalej. Klame, s tým je pána župa láme, a tvoje vlasy sú jak hniezdo, zúrvené same. No a práve, preto máš teraz ozri na kraj, popátriš to party, pídiš. Nemôžem sa na teba dívať, je to hrúc, nevadí, repar, takové klub. Dá sa to zmeniť, keď máš na myslu, stačí, aby si zmenila prístup. Buď budeš na piču, a na tvoj hlus, prestá si svojich fúzi na Facebook. Som tu, aby som ti otvoril oči, nech mi to neživú. Nemôžem sa na teba dívať, je to hrúc, nevadí, repar, takové klub. Dá sa to zmeniť, keď máš na myslu, stačí, aby si zmenila prístup. Buď budeš na piču, a na tvoj hlus, prestá si svojich fúzi na Facebook. Som tu, aby som ti otvoril oči, nech ti to neživú, si žumpa. Yes. Čo máme ďalej? Ideme do finále. Hej. Dobre, kto pozná túto skladbu, tak vybere z vrecka kľúče od bytu a susedovi jebne do spánku, dobre? OK, starý. Poď. Vyjebali bordel! Seru seba na byte, našu kúza zabite, rozhore najhoršie, nedá som biel. Zoberte naše albumy, vola všetky. Boje svole, boje. Nebudem sa vyrobiť viac na tri, počuješ, že som na piču, ohrala viac jak sa. Som bol spravka, no nič ti nezodáva. Keď počúvateľný hlas, ak perfektované.
krát a určite sa vrátim, lebo ste popiči. Vieme zariadiť? Vieme zariadiť takú vec, že by sme zhasli svetla všetkých. OK, môžem vás poprosiť o jednu vec? Každý, kto má telefón, a verím, že on má v roku 2014 každý, zdvihnite nad hlavu a zasviete na ňu displej alebo svetlo alebo hocičo, čo môžete. Prosím vás o to. Všetci, kto máte telefón, a viem, že ho máte všetci, tak ho prosím vás zdvihnite a zasviete. Táto skladba je venovaná všetkým, ktorí mali niekoho, ktorý odišiel skôr, ak mal odísť, a venujeme mu to, OK? To svetlo je pre neho. Starý, keď poznáte refrén, a viem, že ho poznáte, inak by sa tu neboli, tak ho poďte s nami, OK? Starý. Idete refrén, vy. Nech to byť celá! Všetci! Nech to byť celá moc, ktorá Telefóny hore! inému stačí. Prežiť obyčajný deň, V ktorom nebude bieda, čo? vojna trvá mier. Vzduchom letí odkaz pre tých, čo ma cítia tiež. Prečo ťa trápi, čo má to okolo seba? Potreba spaliť to, stane pokola a hreba. Jak choroba sa šíri, materializmus predať. Z vlastného bracha nič sa nedá predpovedať. Svet rozbíjame spolu, ruka v ruke, jak armáda. Spravodlivosť je sama bez sa zatráta. Ľudia sa nechcú a nevedia ovládať. Majú naložené veľce, ak dokážu hľadať. Toto je svet, ktorý vidíš očami. Keď máš zdravý rozum, čo není len požičaný. Pričas plných plus a neostať obúčaný. Svet patrí nám, kráča medzi domami. Všetko jak má byť, aj keď neží sa darí. Urban chuť byť s najbližšími osobami. Rozťahnuť klín a letať medzi holubami. Žiť pre Boha zajebali starostami. Hlasnejšie! Inému stačí. Hlasnejšie! Obyčajný deň, v ktorom nebude bieda. Vojna iba mier! Všetci! Odkaz pre tých, čo ma cítia tiež. Tomu veru. Blížime sa do finále. Veterán! Typujem správne, že to ide pomaly teraz. Tak, chce sa vás skákať trošku na záver? OK, je to úplne jednoduché, primitívne skákanie, jak na futbale. A poďte to so mnou, keď to začnem robiť. Aby sme boli úplne všetci prijedbaní. Starý? Poď. Čo? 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 Poď! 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 Je tu slovo, keď je poradí pod vodami. Ja som zrechmárny, počíkal pod svojmu hrcovi. Koto šporcový pašťarov z tregera. Ureba si ľuďom nebole nebo za nich slovičku. Žiadne viny typu hore dole bom strom. Slov jednočlená armáda neprejde frontom. Hej, veľmi ma chcú utopiť, nemajú jar. Ich priepané hadice totiž nemajú tvár. Krutí paci majú na záklone hoveto. Keď ma budeš rozoberať, zakú sa hovetou. Som namyslený, hej, priepaný. Keď ti to robí radosť, ďalej si vyšlej. Som retardovaný jak Carpentry Pirlinou. Máš obyčajný život odnadaný pivinou. A to ťa jebe, ty tekeš sa preber zostať. Toto je hudba, ktorú nosím na hrudi a poznám. Správne počítaj, že ti moje rapy sú slohy. Toto není ani jedna ze mnou s nimi nohy. Prestan nenávidieť Pirlinou, je to krásny. A nakoniec pochopím, že som ti to jedno vážu. Dobre, dobre. Ste popiču publiku, ale potreboval by som od nás ešte raz po čísle 3 spraviť bordel, že naozaj sa rozpadnú tie sluby. Je to možné? Raz, dva, tri, Brezne sa mi extrémne páči. Na beníku, ja vidím to ale extrémne sa potím, ale v Brezne sa mi
stačí. Dobre, toto je posledná skladba. Potrebujem, aby ste mi pomohli trošku s textom, s refrénom, jak sa komu bude chcieť, OK? Nebo vás dojte onučiť. Ale myslím si, že si to pôjdete. Postari. Asi som jebnutý a obmedzený človek, ale nemôžem poslechať na úzdy napísať človek o tom, jak sú ľudia po poslednom čase úplne mimo, úplne zdegenerovaní okolitým vplyvom. Ľudia sa koní vysí tam, kedy si ťa do ohňa, ťa teraz nechajú vypiť poháre tu až do dna. Ešte sa pripomilo, usmievajú do očí, pozerať zaslúžiš si to včera po obočí. Už sa vieš o svetlej technike, potrebuješ vstúpiť kokor pochopianej zope, ktorý si ťa musí nútiť. Nedostaneš nič, keď nedáš a tak to funguje. Jediné, čo máš, je svoje, za to ťa vetuje. To jediný poklad, nemáš tak odmia poistné tričko. Nemáš čo najlepšie auto, jebávaš svojou bičkou. Tvoj mentálny vek je 15, a keď máš vyselú školu. Si pomilený, púšťa na teba gulou. Všetci vidím na tebe, že si aj hore úplne pomilený. Všetci preto ťa jebeme dolu, preto ťa jebeme dolu, vy blbeček si. Čo? Blbeček ostaneš ty, dúkam sa ti do očí, chlapec si najmrazený. Nechcem sa dívať na to, jak sa mimo, vôbec nechcem vedieť, koho je to víno, len si prosím vás nalejte čisté víno, to vás a necháme pre našich synov. Zakvím osadne len bolo a pekno, ale tam petami temnou. Nech by som vás za to jednu bleskou, veľa ponorá do prostých cečkov, iba len osprech svetlou bleskou. Sadka ma boli ako tuderu besťou, furt budem lesnou, fabulou besou. Nech som mi modlili no s jednou beskou, že brakom repem pravdu lepkou. Púšťal ty jebanú pecku za peckou, drží to stále a už veľa predkou, koľko je ty? Dnes som ten pravý som hlavu aj polov, môžeš to jebať to štirať po schodoch. Predtek ich zapredaný tvoje maliko, voda povedu aj pochod jak potom. Vydruhuje na mne štyrové slova, hura, pičuje na každý slova. Aj tak mám prehľad sa vôzdy až slova, nebo mám vždy bylo vráci to znova. Všetci vidím na tebe, že si úplne pomilený. Preto ťa jebem dolu, preto ťa jebeme dolu, vy blbeček si. Všetci blbeček ostaneš ty, dúkam sa ti do očí, chlapec si nakazený. Opiši Brezno, si najlepší. Poviem iba jednu vec, že urobte bordel pre človeka, ktorý mi dneska večer pil chrbát a hypoval ma ako DJ Biko z Mravo Roka, zrob bordel! Ale urobte bordel aj pre človeka, úplne najväčší pirát v Československu, Sepa! Najdôležitejší zo všetkých dneska večer sú ľudia, ktorí tu dneska urobili bordel, čiže presno, urobte vyjebali bordel pre seba! Som Bobiči, určite sa nám vrátim s Pirátom jebnutým a kto by ho chcel kúpiť, tak v polovici februára začína predpredaj a reálne začiatkom marca by mohol byť na pultoch e-shopov a podobne, bude to na rukaore.shop.sk. Takže kto to potvrdí a podporí, budem rád, kto si to napáli, tak mi oblizujem aj cez hospodu, ale aj tak mu ďakujem. Takže moje meno je Sekvar, Brezno, díky moc.